Karpatská perla je rodinné vinárstvo založené v roku 1991. Hospodárime na 60 hektároch vlastných viníc v Malokarpatskom kraji. Snažíme sa pri výrobe vína rešpektovať teroár, odrodu, ročník a snažíme sa čo najviac rešpektovať prírodu pri výrobe vína. Máme na firme krásnu 21 metrov vysokú rozhľadňu, odkiaľ máte nádherný výhľad práve na celý Malokarpatský masív. Poskytujeme rôzne služby, čo sa týka ubytovania a samozrejme spojené s jedlom. Takže príďte k nám vychutnať krásne vína.